Dobrý deň, vítam vás tu dneska všetkých a som veľmi rád, že ste prišli tak v hojnom počte na dnešnú prednášku. Ako už bolo spomenuté, prichádzam k vám z oddelení bunečnej neurofyziológie Ústavu experimentálnej medicíny, kde sa zaoberáme predovšetkým funkcií gliových buniek v patológii rôznych onemocnení centrálneho nervového systému. Týmto smerom bude aj ladená dnešná celá prednáška. Kde si povieme teda najskôr v stručnosti niečo o histórii gliových buniek, pak prejdeme na charakterizáciu jednotlivých gliových buniek a tiež neurálnych kmeňových buniek, pretože aj o nich bude dnešná prednáška. Pak sa presunieme k ischémii, následne vám niečo poviem o metodách, ktoré používame v rámci nášho oddelenia a nakoniec si ukážeme niekoľko príkladov výsledkov, ktoré sme dosiahli našim výskumom. Takže začneme teda históriou. Rok 1858 môžeme považovať ako keby za prvú zmienku o gliách, kedy nemecký vedec Rudolf Virchow prvýkrát ako keby uviedol termín glie. Vtedy sa tieto bunky považovali za niečo ako, keďže glie z anglického, z gréckého termínu glia znamená vlastne lepidlo, tak sa považovali za nejakú tú masu, ktorá spája v podstate neuróny. Ale neskôr sa zistilo, že táto masa sa skladá z rôznych bunečných typov, ako sú napríklad astrocity, ktoré dokážu interagovať s neurónmi, alebo oligodendrocity a ďalšie bunečné kompartmenty. Pričom v roku 1961 ďalší nemecký vedec v podstate, Altmann a Das, objavili aj neurálne kmeňové bunky. Toto bol docela zásadný objav, pretože do tej doby sa predpokladalo, že človek s koľkými neurónmi sa v podstate narodí, no tak už ďalšie ako keby nevznikajú a postupne iba odumierajú. Ale tým, že boli objavené kmeňové bunky, ktoré majú schopnosť neurogeneze, tak vlastne toto podkopalo celú túto pôvodnú ideu. A pak najnovšie objaveným typom gliových buniek sú tzv. NG2 glie, ktoré sa tiež nazývajú polydendrocity. Takže na našom oddelení sa zaoberáme teda predovšetkým gliami centrálneho nervového systému, čo je teda mícha a mozek. A predovšetkým mozek, ktorý tvorí iba 2% ľudskej hmotnosti, ale na druhú stranu využíva až 20% krve, 25% glukózy, až 40% kyslíku. Tak táto energetická náročnosť je dôležitá na vykonávanie rôznych funkcií, ktoré tento mozek má. Nájdeme v ňom ako neuróny, tak aj naše obľúbené gliové bunky, ako napríklad teda astrocity, ktoré, ako môžeme vidieť, sú v kontakte nielen s neurónmi, ale aj s cievami mozku. Potom sú tam oligodendrocity, ktoré vytvárajú mielínový obal okolo axónov, čo sú dlhé výbežky neurónov. Pak sa tam nachádzajú mikroglie, ktoré majú imunitnú funkciu v mozku a tzv. NG2 bunky, alebo tiež prekurzory oligodendrocitov, z čoho teda vyplýva, že ich hlavnou funkciou je diferencovať oligodendrocity. Začneme teda astrocitmi. V mozku rozoznávame dva typy astrocitov, a to protoplazmatické astrocity, ktoré sa nachádzajú v šedej mozgovej hmote, a vláknité astrocity, ktoré sú v bielej mozgovej hmote. Tu vpravo na obrázku vidíme astrocit, ktorý je protoplazmatický a je typický teda hviezdicovitým tvarom. Má približne 5 až 10 hlavných výbežkov, ktoré sa potom tak pekne bohate vetvia. A toto je práve typická morfológia astrocitov, kde vlastne tie jemné vetvičky týchto výbežkov tvoria ako keby takéto chmíři kolem buňky. Pak je pri protoplazmatických astrocitoch tiež známe, že kontaktujú neuróny v mieste synapsí, čo je vlastne spojenie dvoch neurónov, ktoré vlastne komunikujú takto medzi sebou. A na druhú stranu vláknité astrocity majú taký natiahnutý tvar, majú menší počet dlhých výbežkov a keďže sa nachádzajú v bielej hmote, kde sa vyskytujú v podstate mezery medzi mielínovými obalmi neurónov, takzvané Ranvierove zárezy, tak toto je vlastne jediná možnosť, kde môžu kontaktovať neuróny.
Astrocity sú typické produkciou špecifických proteínov, podľa ktorých ich vieme potom napríklad v laborke identifikovať. A také dva hlavné proteíny sú gliálny fibrilárny acidický proteín, skrátka GFAP, a aldehyd dehydrogenáza. Je tiež známe, že astrocity obývajú v mozku, v mozkovom parenchymu, v podstate také ako keby neprekrývajúce sa teritória, to znamená, že si nelezú medzi sebou do funkcií, každý má na starosti iba ako keby konkrétny kus tkáne, ale je pravda, že sa dotýkajú tými úplnými ako keby končekmi výbežkov, aby mohli medzi sebou aj komunikovať a odovzdávať si vlastne informácie, ktoré zistili v rámci svojho teritória. Tu na v týchto oblastiach prekryvu sú tieto astrocity ako keby spojené takzvanými mezerovými spojmi do takzvaného syncytia, čo je vlastne ako keby zoskupenie veľkého počtu buniek, a medzi nimi takto nimi teda astrocity vedia komunikovať. To sú vlastne mezerové spoje, sú tieto v podstate kanály medzi jedným astrocytom a druhým astrocytom. Astrocity využívajú svoju výhodnú polohu v mozku, to znamená, že oni kontaktujú ako mozgové cievy, tak aj neuróny a rôzne iné bunečné kompartmenty, ako oligodendrocity a ďalšie gliové a negliové bunky. A túto svoju teda polohu využívajú vo svojich funkciách, ako napríklad energetické zásobenie neurónov, pretože neurón na svoje funkcie potrebuje veľké množstvo ATP, čo je vlastne molekula energie, ktorú využíva bunka. Lenže problém s neurónmi je to, že to, čo oni ako keby získajú, to ATP, není dostatočné pre výkon ich funkcie. A preto oni v podstate stimulujú tzv. Glukózové transportéry na astrocytoch a týmto ako keby popýtajú astrocity, že donies nám trošku energie, potrebujeme ju. A astrocity, teda týmito transportérmi, si z krvi získajú glukózu, ktorú premenia na pyruvát a následne laktát, ktorý transportujú do neurónov, a neuróny si už ho vedia späť previesť na pyruvát a ATP, ktorú využívajú. Ďalšou funkciou astrocitov je nielen krmiť neuróny, ale zároveň po nich aj uklízet. Pretože za normálneho fungovania mozku, keď medzi sebou komunikujú neuróny, no tak v medzibunečnom prostoru vznikajú, sa hromadia veľké množstva draslíkových jontov a glutamátu, čo je neurotransmiter, ktorým vlastne medzi sebou neuróny komunikujú. A úlohou astrocitov teda je vychytávať tieto draselné jonty, a tým, že tvoria syncytium, no tak vedia ten draslík ako keby rozprestrieť do väčšieho priestoru a tým ako keby znižovať lokálne koncentrácie draslíku. Podobne ako teda draslík, tak aj veľké koncentrácie glutamátu nie sú prospešné pre mozog, a pri takýchto veľkých množstvách v medzibunečnom priestore nefunguje vlastne mozog tak, ako má. A preto astrocity sa nachádzajú, ako sme si už spomenuli predtým, aj v oblasti synapse, teda miesto, kde komunikujú dva neuróny, kde vlastne jeden neurón vypúšťa glutamát a druhý by ho mal prijať a takto ako keby prevzať informáciu. Tu je celkom zaujímavé, že touto komunikáciou vlastne glutamát nájde svoj cieľ, iba asi 20% toho glutamátu, ktorý je vypustený, sa naviaže na tzv. Glutamátové receptory a zvyšok by bol rozptýlený v medzibunkovom priestore. A našťastie tým, že sú tam astrocity, no tak tie ho vedia ako keby prijať, premenia vo svojich telách glutamát na glutamín, ktorý nie je biologicky aktívny, a môžu ho takto transportovať späť do neurónu, ktorý si vie zasa glutamín premeniť na glutamát, aby mohol znovu signalizovať. Teraz sa posunieme k oligodendrocitom, ktoré vznikajú z tzv. Prekurzorov oligodendrocitov, alebo tiež teda NG2 glií, a v procese diferenciácie prechádzajú cez také medzištádium nezrelého oligodendrocitu a potom prídu až do štádia zrelého oligodendrocitu, ktorý mielinizuje axóny neurónov. Tieto tri dlhé vlastne vlákna sú axóny, to znamená výbežky neurónov. A jeden oligodendrocit, čo je vlastne napríklad tady jeden, tak oni dokážu mielinizovať najednou niekoľko segmentov rôznych ako keby axónov neurónov. Keďže sme takýto oligodendrocit rozprestreli, tak to vypadá nejak takhle, a tieto veľké listy v
v podstatě znázorňují membránu oligodendrocytu, která je jako keby ovinutá okolo jednotlivých axonů. Pak si povíme něco zkrátka o mikrogliách, které jsou vlastně, které vykonávají imunitní funkci v mozku. Tu vidíte, že za z fyziologických podmínek, kdy je všechno v pořádku, tak tyto buňky vlastně jako keby sondují, skenují svými výbežkami okolie, že či se tam něco děje. A keď zrazu zistia, že je nějaký problém, například keď odumrie neurón, no tak se do medzibunkového priestoru dostane ATP, tak ty mikroglie to jako keby registrujú, nastavia smerom k ním výbežky, začnú proliferovať a zároveň sa aj migrovať, to znamená, že idú na pomoc vlastne k tej tkáni, ktorá je nejakým spôsobom poškodená. Tieto mikroglie následne menia aj svoju morfológiu, z takých pekných výbežkatých buniek, tieto výbežky ako keby sa skracujú, až vzniká taká ako keby ameboidná buňka, ktorá má schopnosť fagocytózy, to znamená, že pohlcuje napríklad odumreté časti buniek alebo patogény a podobne. Takhle nejak to vypadá teda na obrázku fotke. Vidíte tu tie také pekné výbežkaté mikroglie, ktoré nie sú aktivované a pak tu sú tieto veľké obludy, ktoré už fagocytujú napríklad zvyšky odumretých buniek. Pak si povieme niečo viac o NG2 bunkách, protože nimi se zaoberám jako trošku víc, takže vás s nimi budem trošku víc trápit. Takže je zajímavé, že tyto bunky byly studované jako keby najednou vo viacerých laborkách v podstatě paralelně a z toho je aj, sa odvíja aj to, že mají hrozně veľa různých měn. Takže NG2 glie sa tiež nazývají NG2 buňky kvůli tomu, že produkují specifický protein, takzvaný chondroitin sulfát, proteoglykan 4, takzvaný CSPG4, a tento se tiež nazývá NG2. Takže proto jsou to NG2 buňky. Potom se nazývají polydendrocyty kvůli morfologii, to znamená, že poly znamená veľa, dendro znamená v podstatě jako větve, a city buňky, to znamená, že mají viac výbežků jako astrocyty například. Pak sa volajú tiež prekurzory oligodendrocytov kvôli ich diferenciačnému potenciálu, synantocyty kvôli tomu, že komunikujú s neurónmi. Ďalej sú to komplexní bunky kvôli ich elektrofyziologickým vlastnostiam, o tom si povieme za chvíľku trošku viac, a GLUR bunky kvôli tomu, že exprimujú aj glutamátové receptory. Tak jako astrocyty mají svoje specifické proteiny, tak i NG2 bunky mají specifické proteiny, podle kterých ich víme identifikovat. Okrem CSPG4 je tu aj ďalší, který má také dlhé jméno, že ho povím iba raz a potom budeme používat zkrátku PDGFR-alfa, čo tiež není úplně nejkratší. A je to teda alfa receptor růstového faktoru odvozeného od krevních destiček. Vyskytuje sa týchto buniek približne 6% z celkového množstva buniek v mozku. Majú morfológiu podobnú ako astrocyty, to znamená, že v šedej hmote sú také hviezdičkové a v bielej hmote majú taký ten podlhovastý tvar, čo je vlastne spôsobené tým, že tá biela hmota je tvorená axónmi a oni viac menej nemajú priestor na to, aby tvorili hviezdičky a preto ako keby lemujú tie axóny. Tvoria podobne neprekrývajúce sa domény ako astrocyty, pričom sú ale oveľa viac, sa viac delia, sú viac proliferačne aktívne, na rozdiel od astrocytov, a diferenciujú, ako sme vraveli, teda v oligodendrocyty, a okrem toho dokážu aj v astrocyty, predovšetkým teda v embryogenéze, teda v priebehu vývinu, ale tiež sú nejaké štúdie, ktoré hovoria, že v ischemii sa dokážu meniť tieto NG2 bunky na astrocyty. Okrem toho je docela zaujímavá možnosť neurogenézy z týchto buniek. Furt nie sú jasné dôkazy, že tieto bunky naozaj vedia diferencovať v neuróny a preto je veľká časť výskumu venovaná, na svete venovaná práve tomuto. Okrem toho, ako proliferácii, tak aj diferenciácii môžu ovlivňovať rôzne bunečné signalizácie, to znamená proteíny, ktoré ovlivňujú funkcii rôznych, sú produkované jednými bunkami a ovlivňujú funkcii iných buniek. Tak, takže ako sme si spomínali, hlavnou úlohou NG2 buniek je teda diferenciace v oligodendrocyty a to väčšinou funguje tak, že sám neurón, alebo teda obnažený axon, ktorý není mielinizovaný, signalizuje tejto NG2 bunce,
že by potreboval niekde mielinizovať. A to sa teda deje buď priamo, že NG2 bunka priamo diferenciuje na oligodendrocyt, alebo sa najskôr rozdelí na viac buniek, aby sa zachoval stály počet NG2 buniek v mozku, a až potom sa diferenciuje na oligodendrocyt. Okrem teda diferenciace v oligodendrocity a astrocity, máme ten, ako som spomínal, tú zaujímavú otázku, že či tam teda prebieha aj neurogeneze. A to, čo vieme určite, že v mozku neurogeneze prebieha, a to práve z kmeňových buniek, ktoré boli objavené v tom 1961 roku, a v mozku sa kmeňové bunky nachádzajú v oblasti, ktorá sa nazýva tzv. Subventrikulárna zóna. Je to v podstate okolie dutín mozkových, lepšie povedané laterálnych ventrikul, ktoré sa nachádzajú teda v mozku, ktoré sú vyplnené mozgomiešným mokom. A tu okolo teda je tá subventrikulárna zóna, ktorá sa skladá z troch takých hlavných typov buniek, ktoré sú teda samotné kmeňové bunky, ktoré diferenciujú v rýchlo sa deliace prekurzorové bunky alebo neuroblasty, a pak A bunky, ktoré sú v podstate také nezrelé neuróny, ktoré časom diferenciujú alebo dozrievajú v zrelé neuróny. V mozku myši tieto neuróny potom putujú do čichového laloku, kde vlastne zásobujú túto mozkovú časť práve že neurónmi. Tak. Teraz si niečo povieme o ischemii, čo je vlastne druhá najčastejšia príčina úmrtnosti nielen v Česku, ale aj na svete. Pričom v Česku je diagnostikovaných približne 25 000 prípadov ročne. Existujú dva spôsoby, ako táto... Začnem teda tak, cévní mozková príhoda. To je vlastne tiež ako keby ľudovo sa nazýva mŕtvice, a táto teda vzniká dvomi spôsobmi, pričom jeden z týchto spôsobov je práve, že ucpání nejakej cievy v mozku, a toto je teda ten ischemický spôsob vzniku cévní mozkové príhody. A pak sa môže stať, že táto cieva praskne, vzniká tzv. Krvácanie do mozgu, a toto je tzv. Hemoragický mechanizmus vzniku cévní mozkové príhody. V našej prezentácii sa ďalej budeme venovať teda ischemickému poškodeniu mozku, ktorý je zodpovedný za vyše 80% prípadov všetkých cievných mozkových príhod. Tiež by som tu rád uviedol, že najčastejšie zablokovanou cievou v mozku je tzv. Stredná mozková tepna, ktorá, keď sa objaví vlastne v nej nejaký trombus, ktorý blokuje v podstate túto cievu, no tak prestane byť krvou zásobená táto časť mozku, a vidíte, že teda zbytek mozku je v podstate ako keby funkčný, relatívne zdravý a podobne. A to je práve rozdiel od globálnej cerebrálnej ischémie, kedy vlastne po infarkte srdca je ako keby ovlivnený celý mozek. Tak toto tu je naozaj iba ako keby časť mozku, a preto sa táto ischemická cévní mozková príhoda nazýva tiež fokálna cerebrálna ischémia, pretože je to iba určitá ako keby fokálna, lokálna časť. Pri ucpaní tejto cievy, teda ako som spomenul, nedochádza k dobrému prekrvoveniu mozku, čo zároveň vyústiuje v nedostatok glukózy a kyslíku v nervovej tkáni, čo má za následok v konečnom dôsledku až bunečnou smrť. A sú tu dva typy buniek, ktoré sú najviac ako keby citlivé na ten nedostatok kyslíku a živín, a to sú neuróny a oligodendrocity. Príznaky už tejto cievnej mozkovej príhody určite mnohí poznáte. Je to teda náhla slabosť, zmetenie až po problémy s rečou a pohybom. Záleží od toho vlastne, akú časť mozku táto ischémia postihne. A pak, čo sa týka rizikových faktorov, tak tie, ktoré sú modulovateľné, no tak tie vieme relatívne ľahko ako keby ovlivniť, stačí viac menej žiť zdravo a veľmi si pomôžete. A potom sú tu tie také, ktoré sa nedajú modifikovať, a to je teda vyšší vek a genetika. Ako som spomínal, my teda študujeme fokálnu cerebrálnu ischémiu, a postiženú tkáň, v postiženej tkáni vieme takto identifikovať ako keby dva rôzne regióny postiženia, takzvané ischemické jadro, kde sú bunky v podstate úplne bez prísunu živín a kyslíku, a
toto jádro tvoria vlastne odumreté bunky, nekrotická tkáň a potom okolo sa nachádza zóna, kde sú ešte živé bunky, sú ovlivnené už tou ischemií, ale majú šancu na prežitie. A táto zóna sa volá tzv. Penumbra alebo ischemický polostín v preklade. Čo sa deje v týchto dvoch oblastiach? Takže v ischemickom jadre, okrem toho, že brutálne klesá množstvo ATP, ktoré teda tvorí tú energetickú výživu buniek, no tak je tam aj disbalans rôznych jontov, ako sú draslík, sodík alebo vápnik. A na druhou stranu vidíte, že v penambre tam sú zatiaľ iba také ako keby oscilácie týchto ako keby patologických javov. To znamená, že táto časť je naozaj ešte zachrániteľná. V dnešnej dobe je v podstate jedinou šancou, ako nejak zachrániť tú penambru, rýchla rekanalizácia ucpanej cievy. Väčšinou sa to robí buď enzymaticky, alebo mechanicky, že sa viac menej ako keby odstráni ten trombus, ktorý blokuje cievu. A keď sa to podarí v relatívne rýchlom čase, väčšinou tam je nejaké to terapeutické okno, čo som sa dočítal v literatúre, 3 až 6 hodín, takže treba byť fakt ako keby rýchly. A vtedy vieme vlastne zachrániť tú penambru a ischemické jadro je jediná odumretá časť v nervové tkáne. Keď sa nám to však ale nepodarí, no tak sa všetky tie patologické javy šíria až vlastne z ischemického jádra až do toho ischemického polostínu a v konečnom dôsledku ischemická léze je oveľa väčšia, ako keby, že sme poskytli nejakú tú liečbu pacientovi. Tak. Na bunečnej a molekulárnej úrovni sa teda deje, keď si to tak zhrnieme, to, že vlastne keď omezíme prívod krve do tkáne, no tak sa nám zníži energetický prísun pre bunky, je tam tá jontová disbalance, ktorá v podstate spôsobuje to, že do buniek sa vlieva vápnik. A tento vápnik zároveň spôsobuje pri odumieraní buniek výlev glutamátu do medzibunečného priestoru. Čo je celkom problém, pretože ten glutamát pak aktivuje kanály na bunečných membránach, ktoré ešte viac ako keby vpúšťajú vápnik do buniek. A takto je to vlastne, je to takto zaciklené a týmto sa v podstate ako keby šíri tá ischemia v mozku. Tiež je dôležité podotknúť, že keď sa nachádzajú vyššie koncentrácie vápniku v mozku, no tak tento vápnik aktivuje rôzne enzymy, ktoré v podstate ako keby rozožierajú buňku zvnútra. Tak a teraz si v rýchlosti povieme o jednotlivých bunečných typoch, čo robia počas ischémie. Takže máme tu tie oligodendrocity, ktoré som spomínal, že sú jedny z najnachylnejších buniek. To znamená, že pri ischémii odumierajú, to znamená, že zmizí aj ten mielinový obal neurónov. A je šanca, že po demielinizácii nastane proces remielinizácie, čo znamená obnovenia tohto mielinového obalu, kedy z NG2 buniek vznikajú v podstate oligodendrocity, alebo sa môže stať, že tam žiadna remielinizácia nie je a keď nie je ten axon neurónu obalený, no tak on je tiež aj vyživovaný v podstate týmto oligodendrocitom, no tak takto odumiera potom. Takhle nejak to potom vypadá aj na fotkách. Toto je teda zdravá tkáň mielinizovaná. Po demielinizácii tu nevidíte tie také ako modré kolečka, čo sú v podstate na priereze axóny obalené mielínom. To znamená, že tie tmavomodré kolečka sú v podstate vrstvy mielínu. A pak, keď je táto tkáň znovu remielinizovaná, tak sa znovu ako keby tento mielínový obal tam môže objaviť. Čo sa týka neurónov, tak tie sú tiež veľmi citlivé na ischémiu. Tu si môžete pozrieť, toto je tzv. Hypokampus v myšom mozku. A vidíte, že v kontrole sa tu nachádzajú neuróny, to sú tie zelené buňky. A už 6 hodín po ischémii, vidíte, že ich je oveľa menej, a 3 dní po ischémii tam už skoro žiadne neuróny nie sú. Takže neuróny sú naozaj veľmi nachylné na ischémii. Čo sa týka astrocitov, teraz budeme sledovať červenú barvu, možno ste si všimli, že v zdraví tam nejaké astrocity sú, ale pak procesom tzv. Reaktívnej gliózy
sa ich výbežky ako keby skracujú, zhrubnú a tieto astrocity sa ešte množia, to znamená proliferujú. Nejak takhle to vypadá, keď sledujeme jeden jediný astrocit, to znamená za kontrolných podmienok tam má ešte pekné výbežky, ktoré postupne mizí a vzniká takáto hrubá krátkovýbežková buňka. Problémom s touto astrogliózou je to, problém, že za normálnych podmienok vidíte, že tie astrocity teda kontaktujú ako cievy, tak aj neuróny, ale tým, že skrátia svoje výbežky a zhrubnú, no tak najednou nemôžu plniť tieto funkce, čo je celkom problém. Potom si povieme niečo skrátke o mikrogliách, ktoré teda počas ischémie menia svoj tvar na ten ameboidný a boli identifikované ako keby dva rôzne podtypy mikroglí v ischemickej tkani, takzvané M1 a M2. Pričom M1 zvyšujú ako keby zanetlivú odpoveď mozku a na jednu stranu pomáhajú mozku tým, že ničia patogény a týmto zánetem zároveň ničia aj neuróny, čo teda není žiadna sláva. A preto, aby sa to nejak trošku vyvážilo, tak je tam tá druhá skupina mikroglí, takzvané M2, a tieto ten zánet ako keby znižujú. Zároveň fagocitujú zbytky mŕtvych buniek a patogény, a tiež sa snažia nejak ako keby aktivovať opravné mechanizmy v nervovej tkáni. O NG2 gliách to bude veľmi stručné, tiež prechádzajú takzvanou gliózou, to znamená zasa retrahujú výbežky, ktoré zhrubnú, začnú proliferovať a spolu s astrocitmi tvoria takzvanú gliovú jizvu okolo ischemické léze, ktorá slúži v podstate na to, aby sa táto ischémia nešírila nejak viac do zdravej tkáne. Tak, viac o NG2 bunkách v ischémii si povieme za chvíličku počas výsledkov, ktoré sme dosiahli v našej laborke. Takže teraz si povieme niečo o metodách, ktoré používame u nás na oddelení. My teda používame myši ako modelový organizmus a z nich sa snažíme teda dostať nejaké bunky a na nich a tieto bunky ako keby študovať. Tým, že sa zaoberáme predovšetkým centrálnym nervovým systémom, to znamená mozkom, tak ho musíme z tejto myši nejak vyizolovať, následne nakrájať na plátky, po prípade operačne spôsobiť ischémiu mozku. A buď v takomto stave môžeme sledovať funkce a vlastnosti gliových buniek ako keby na tých rezoch, alebo ďalej môžeme kultivovať bunky, vyizolovať vlastne bunky z týchto rezov, kultivovať ich a merať následne vlastnosti týchto buniek in vitro. Ako som spomenul, používame teda transgénne myši, ktoré používame poprvé ako modely rôznych poruch centrálneho nervového systému, to znamená, okrem fokálnej cerebrálnej ischémie máme, alebo sme mali aj myši, ktoré mimikujú Alzheimerovú chorobu, amyotrofickú laterálnu sklerózu, po prípade glioblastomové myši máme a podobne. A druhá výhoda použitia myší je, že ich používame v podstate ako zdroj buniek. My, keďže potrebujeme napríklad v nejakom pokuse skúmať iba astrocity, no tak my musíme nejak ako keby vedieť rozlíšiť ten mozek, ktorý není nejak ako keby odlíšiteľný. Vidíte tam len veľa buniek, ale neviete poriadne, ktorá je ktorá. A preto my ich vieme ako keby geneticky barevne označiť. Napríklad zelenou barvičkou, červenou barvičkou, žltou barvičkou. A zároveň, aby napríklad sme dostali zelené jenom astrocity, no tak musíme skrížiť v podstate správne myši, aby sme dostali myši, ktoré majú, ich potomkovia budú mať ako keby, dajme tomu tie astrocity zelené. Dosť často používame NG2 bunky, NG2 glie, ktoré majú teda proteín typický pre ne CSPG4, tak tie máme dosť často ako keby červené v našich pokusoch. A nejak takhle to tak pak môže vyzerať pod fluorescenčným mikroskopom, kde sme teda, ako som spomenul, skrížili CSPG4 myši, to znamená myši, ktoré sú nejak značkované NG2 bunky, spolu s tomáto myšami, to znamená, že červené bunky a dokopy teda sme dostali myši, ktoré majú červené NG2 glie. Ďalej, na indukcii permanentní fokální mozkovej ischémie používame model tzv. Okluze střední mozkové tepny.
To takto nejak vypadá naša operačka. Používame teda lupu, pretože tá myška je relatívne malá, potom si na ňu posvietime. Toto je vyhrievacia platnička alebo destička, na ktorej vlastne tá myška leží a počas operace je pripojená na anestéziu. Tak, takhle nejak vypadá krvné zásobenie mozku. Nás teda najviac zaujímajú tieto dve tepny alebo cievy, a to je práve tá stredná mozková artéria. Keďže som vám spomínal, že to je tá najčastejšie sa blokujúca v ľudskom mozku, tak práve túto sa snažíme nejak ako keby zablokovať aj experimentálne. A to sa robí práve na tých myškách metodou okluze strední mozkové tepny. Máme teda myšku, tá tepna sa tu potom ako keby rozdvojuje a pokračuje ďalej do mozku a zásobuje vlastne tú oblasť, ktorú som vám ukazoval na jednom z tých obrázkov na ischemii. A takhle nejak to vypadá, keď sa chirurgicky dostanete až k tej cieve. A čo my robíme, je, že ju ako keby elektrickým pulzom, takzvanou elektrokoaguláciou, ako keby zatavíme, tým prerušíme prívod krve do tejto konkrétnej lokálnej časti mozku. A môžeme si toto overiť, že či sa nám to podarilo, tento zákrok, pomocou barvení tzv. Trifenyltetrazolium chloridom, ktorý je to vlastne chemikália vodička, ktorá je bezbarvá a zmení sa na červený derivát iba v bunkách, ktoré sú živé, pretože majú funkčné mitochondrie a tam sa vlastne tá barvička premienia. Z tohto vlastne obrázku vieme určiť teda, že sa nám tá ischemická léze podarila, pretože toto tu je v podstate nekrotická umretá tkáň. Ďalšia metóda, ktorú používame na zisťovanie elektrofyziologických vlastností buniek, je tzv. Metóda trčíkového zámku, z anglického patch clamp. Túto metódu objavili dvaja nemeckí vedci, Bert Zagman a Erwin Nehr, a v roku 1991 za ňu dostali Nobelovú cenu. Títo dvaja páni sú ešte furt vedecky aktívni, a to aj napriek tomu, že už majú 80 rokov, tak to je veľmi dobré. A na to, aby ste mohli vykonať túto metódu terčíkového zámku, tak potrebujete aparatúru, ktorá sa skladá z Faradayovej klece. Tá slúži na to, že keďže meriame elektrofyziologické vlastnosti buniek a všade okolo, v priestore, v budove, v miestnosti, okolo nás sú elektrické spotrebiče, svetla a podobne, no tak aby nám to nerušilo tieto relatívne malé impulzy, ktoré získavame touto metodou, tak to musí byť nejak ako keby elektricky odizolované od zbytku sveta. Na to je teda tá Faradayova klec. Pak, keďže meriame bunky, ktoré sú malé, väčšinou 10 až 30 mikrometrov, tak na to potrebujeme mikroskop, pod ktorý sa dá teda náš vzorek, ktorý je premývaný umelým extracelulárnym roztokom. Veľmi dôležitou súčasťou je samozrejme počítač, pretože bez neho by to šlo ťažko. A tento teda máme spojený so zosilovačom, pretože všetky tie prúdy a elektrozáležitosti, ktoré meriame, sú fakt ako malinké, takže potrebujeme tento signál zosilniť. A tento zosilovač, týmto zosilovačom a spolu s počítačom dokážeme ako keby získavať informácie od bunky, ale zároveň ju určitým spôsobom stimulovať. Na stimuláciu používame rameno s meriacou elektrodou a pipetou, čo je vlastne zakončenie celého toho, celej tej veľkej aparatúry zosilovača a tak, až v jeden jediný drátek, a týmto vlastne ovlivňujeme tie funkcie, elektrické funkcie bunky, a na druhú stranu meriame odpovede na rôzne stimulace. Tým, že my sa potrebujeme nejak touto pipetkou dostať k bunke, no tak tým, že je to hrozne všetko ako keby taká drobná práca, že sú to mikrometry a podobne, tak potrebujeme nejaké mikromanipulátory, ktorými ovládame ako mikroskop, tak aj túto pipetu. A v neposlednom rade teda potrebujeme niekoho, kto vie, čo vlastne robí s tou celou aparatúrou. Princíp tejto metódy je relatívne jednoduchý. Pipetkou, ktorá je vyrobená zo skla, sa priblížime teda k bunečnej membráne. Áno, tento tu oblúčik je akože kus buňky. A keď sa k nej priblížime dostatočne, tak aplikujeme v pipete negatívny tlak, to znamená ako keby podtlak, a nacucneme v podstate ako keby túto membránu. Takhle nejak to vypadá pod mikroskopom. Jo, toto je teda pipeta, meriaca pipeta, v nej sa nachádza drátek, ktorým meriame alebo stimulujeme buňky, a táto buňka to je vlastne naša obeť. Potom, keď máme túto buňku ako keby nasadnutú na pipete,
tak aplikujeme ještě silnější podtlak a tím to vlastně jako keby roztrhneme buněčnou membránu iba v styku s tou skleněnou kapilárou alebo pipetkou. A takto jsme zrazu elektricky vodivo spojení s bunkou, od aparatury až k bunke, a takto můžeme teda zjišťovat její vlastnosti a víme ji aj stimulovat. Meriame teda najčastejšie ako elektrofyziologické vlastnosti týchto buniek prechod prúdov cez membránu. A keď hovorím o prúdoch, tak tým myslím predovšetkým v gliových bunkách prechod draselných jontov cez membránu, ale tým, že membrána je v podstate viac menej zložená z tukov, tak oni nepúšťajú tieto nabité jonty, ako je napríklad K+, len tak ľubovoľne, dnu a von. A preto sa v membráne nachádzajú proteínové útvary, nazývané jontové kanály, a to furt nezaručuje to, že ten prúd bude pretekať. Ešte je dôležité, že niektoré jontové kanály sa aktivujú napríklad rôznym membránovým napätím. A to je v podstate, a na základe toho membránového napätia sú tie kanály buď otvorené alebo zavreté. Keď sú otvorené, tak vlastne jonty môžu prechádzať buď do bunky alebo von z bunky. A my práve, že robíme presne toto, že tú buňku držíme tým celou metodou trčíkového zámku na minus 70 mV ako membránovom napätí. Vtedy sú bunky v podstate, väčšina týchto gliových buniek sú ako keby spokojné a zároveň by nemalo cez membránu prechádzať žiadny prúd. Ale my potom dokážeme meniť toto napätie od minus 160 mV po 10 mV, minus 150, minus 140 až po plus 40. A tá bunka nám nejak odpovedá vo forme prúdu, ktorý preteká cez tú membránu. A to môže vypadať nejak takto. Vidíte napríklad, že pri minus 160 sú tu prúdy nejaké takéto čáry a pri plus 40 to vypadá úplne ináč, pričom vidíte, že plus 40 je tam ako keby ten prúd od tej základnej čiary oveľa väčší, to znamená, že viac prúdu, viac jontov preteká cez túto membránu. Tiež je dôležité tu naspomenúť, že všetko, čo je pod touto základnou čiarou dole, tak to sú jonty, draslíkové jonty alebo prúd, ktorý vteká ako keby dovnútra do bunky. A na druhou stranu všetko, čo je nad ňou, no tak to sú ako keby vne usmernené prúdy. Na základe, teda pomocou metody terčíkového zámku a takýchto takzvaných prúdových profilov, ktoré dostaneme, vieme v nervové tkáni identifikovať rôzne bunečné typy, ako sú teda napríklad astrocity, neuronálne prekurzory, NG2 bunky, oligodendrocity alebo neuróny. Takže vidíte, že každý má ako keby svoj rôzny typický pre nich prúdový profil. Na začiatku som vám ešte spomenul, že sa rýchlo zmiením o NG2 bunkách a ich elektrofyziologických vlastnostiach, kvôli tomu, že sa tiež nazývajú jedno z tých milión mien, čo majú, no tak bolo aj, že sú to komplexné bunky. A komplexné sú kvôli tomu, že majú prúdy ako dovnútra usmernené, tak aj von usmernené, a preto sa vlastne volajú komplexné. Napríklad tieto neuronálne prekurzory, no tak to sú ako keby vne usmernený prúdový profil, ktorý sa úplne ako líši v podstate od týchto NG2 buniek. Pak si niečo povieme o imunochemickom barvení, vďaka ktorému vieme zistiť prítomnosť rôznych proteínov na bunke alebo v tkáni. O tejto metóde ste možno už počuli, takže to bude len tak v rýchlosti. Takže toto tu je teda bunka a na jej povrchu sa nachádzajú rôzne proteíny, ktoré tu máme teda vo forme rôznych geometrických tvarov. A nás napríklad zaujíma jeden konkrétny proteín, ale keďže tieto bunky nie sú nejak fluorescenčne značené alebo nejak ich nevieme rozlíšiť od tých ostatných buniek, no tak na to práve používame tzv. Protilátky, ktoré vedia špecificky rozoznať konkrétne proteíny a viažu sa na ne. Dôležité je tiež spomenúť, že tieto protilátky majú na sebe naviazanú fluorescenčnú značku, na ktorú, keď zasvietíme svetlom určitej vlnovej dĺžky, napríklad zeleným, tak nám odpovedajú červeným signálom a my takto vieme potom pod fluorescenčným mikroskopom určiť, že napríklad tieto tu bunky červené sú také, ktoré produkujú proteín špecifický pre daný typ buniek napríklad, ktorý bol rozoznaný touto protilátkou. Napríklad tu sme barvili tieto bunky tzv. Beta-3 tubulínom, čo je proteín špecifický pre neuróny. Ale na čo by som vás chcel upozorniť je, že nie všetky bunky tu na tomto obrázku sú červené, nie sú to všetko neuróny.
Pretože DAPI je barvička, ktorá barví jádra buniek, to znamená, že tohle je buňka, tohle je buňka, tohle je buňka. A ani jedna z týchto troch není vlastne červená, to znamená, že to není neurón. V našich pokusoch dosť často potrebujeme práve, že mať nejakú homogénnu suspenzii stejných buniek. Napríklad chceme analyzovať iba astrocity a nechceme, aby nám do týchto pokusov lezli, dajme tomu NG2 bunky a podobne. A preto musíme niečo s touto tkání urobiť. A na to teda slúži tzv. Triedenie buniek. Používame dva také hlavné spôsoby. Jedna metóda sa volá FACS, čo je vlastne na základe fluorescence triedíme tieto bunky v prístroji. Fluorescence poprvé tej endogénej, to je to, čo sme si vraveli predtým, že môžeme mať zelené astrocity, červené NG2 bunky a podobne, ale zároveň aj fluorescenčných protilátok, a to je to, čo ste videli na predošlom slajde pri tom imunochemickom barvení. Druhá metóda je tzv. MAX, čo vlastne to F-ko vystriedalo M-ko, to znamená namiesto fluorescence, tam máme magnetizmus a funguje to veľmi podobne ako to fluorescenčné barvenie, len s tým, že na tej protilátke nie je naviazaná nejaká ako keby fluoreskujúca značka, ale sú tam magnetické kuličky. A tieto magnetické kuličky potom, keď preženiete špeciálne upraveným filtrom v magnetickom poli, táto tu tyrkysová vec je vlastne magnet, no tak pretečú tadiaľ v podstate bunky, na ktoré sa nenaviazala tá protilátka s magnetickými kuličkami a ostanú tam prichytené iba tie bunky, ktoré vás zaujímajú. Takže takto môžeme tiež ako keby triediť alebo separovať rôzne bunečné subpopulácie. Posledná metóda, ktorú používame, je ich viac, ale aby sme to stihli, je metóda fluorescenčného zobrazovania vápnikovej signalizácie, na čo používame fluorescenčný mikroskop. On je docela veľký, zaberá asi polovinu miestnosti a princípom je to, že bunky alebo tkáň inkubujeme spolu s tzv. Fluorescenčnou sondou, čo je vlastne nejaká ako keby barvička, ktorá je viac menej bez barva a keď sa na ňu naviažú vápenaté kationty, tak vtedy začne svietiť, napríklad zelenou. A takhle nejak to pak môže vyzerať pri analýze. Červená znamená, že svieti silne, tá modrá až černá, že nesvieti vôbec. Takže oni v priebehu ako keby času rôzne signalizujú a toto sa dá pekne napríklad ukázať na astrocitoch, kde som spomínal, že oni tvoria tie syncytia a tam pekne vidíte aj tú takú ako propagáciu kalciových vln, sa dá touto metodou zistiť. Ja som našiel u nás v laborke nejaké video, ktoré zobrazuje vápnikovú signalizáciu vo vnútri NG2 buniek. Vypadá to asi nejak takhle. Je to samozrejme veľa obrázkov a zrýchlené, není to až také rýchle, ale vidíte, že sa mení intenzita alebo koncentrácia vápniku nielen v tele NG2 glie, ale aj v ich výbežkoch a oni takto medzi sebou teda vedia komunikovať. Blížime sa k záveru, takže teraz vám poviem niečo o tom, čo robíme v našej laborke. Jeden z troch záverov, ktorý som si pre vás pripravil, je, že signalizácia WNT podporuje diferenciáciu ischemicky aktivovaných dospelých neurálnych kmenových buniek v neuronálni prekurzory. Je tu celkom veľa neznámych slov, tak ideme tak postupne. Najskôr by som začal teda tým, ako my vlastne získavame tieto kmeňové bunky. Ako som spomínal, nachádzajú sa v subventrikulárnej zóne a my, keď túto zónu vyizolujeme, no tak in vitro potom môžeme tieto bunky kultivovať. Ide o to, že tým, že kmeňové bunky majú vysoký proliferačný potenciál, to znamená, že sa ako keby množia rýchlo, no tak keď dáme ako keby do média jednu jedinú bunku, no tak ona za pár dní dokáže vytvoriť takýto útvar, takzvanú neurosféru, ktorá sa skladá zo stoviek až tisícov buniek. Je tiež zaujímavé a možno aj trošku smutné, spomínal som vám, že v 61. boli objavené prvýkrát vlastne tie kmeňové bunky a ono až od 90. rokov týmto vedcom vlastne nikto neveril, že tieto kmeňové bunky naozaj v mozku existujú. Až kým sa rozšírili tieto in vitro techniky, kedy sa to vlastne dokázalo a že aha, je tam teda nejaký bunečný typ, ktorý dokáže proliferovať takto rýchlo oproti všetkým tým ostatným. V našej laborke teda tieto bunky, teda tieto neurosféry následne, keď sú dostatočne pomnožené, vieme enzymaticky rozbiť na jednotlivé bunky, nasadíme ich na sklíčka, na ktorých sa to potom všetko meria, to, čo potrebujeme.
Tiež je v názve spomenutá signalizácia wind. To iba v skratke poviem, potom cez diskuzii sa môžeme k tomu vrátiť, ak by ste chceli. Že táto bunečná signalizácia ovlivňuje proliferácii, diferenciácii a prežívanie buniek. A preto, keď je aktívna, tak sme napríklad zistili, že toto tu vlevo, táto biela časť je zdravý mozek. Sme zistili, že keď túto wind dráhu aktivujeme, no tak z kmeňových buniek vieme dostať neuronálne progenitory. To znamená, že ako keby hnať túto diferenciáciu k neurogenéze. A zasa naopak, keď je táto dráha inhibovaná, tak sme dostávali viac diferencovaných astrocitov. A zaujímavé je, že toto všetko po ischemii sa ešte ako keby tento efekt wind dráhy zvýšil. Takže dosť o kmeňových bunkách, teraz prejdeme na NG2 bunky. Tu sme napríklad v tejto práci analyzovali NG2 bunky po ischemii a zistili sme, že existuje niekoľko subpopulácií alebo subtypov NG2 glií, napríklad oligodendrocytom podobné NG2 glie, čo není prekvapujúce, keďže diferencujú v oligodendrocity, tak väčšinou tam je nejaký medzistupeň, kedy ešte produkujú proteíny, ktoré sú typické pre NG2 bunky, ale zároveň začínajú už exprimovať, alebo teda produkovať aj proteíny typické pre oligodendrocity. A pak taká tá zaujímavejšia subpopulácia buniek, ktorú sme objavili, je tzv. Astrocytom podobná subpopulácia NG2 glií. A zaujímavé na tom je hlavne to, že ona sa vyskytuje iba po ischemii a iba ako keby 3. až 7. deň a pak ako keby vymizí. Napríklad v 14. dní tam už bolo iba pár takýchto buniek. A tiež je dôležité poznamenať, že tento typ buniek sme našli iba po ischemii. Keď sme analyzovali tkáň u Alzheimerovských myší, po prípade po demielinizácii, no tak asi tieto poškodenia nie sú až také silné na to, aby dokázali ako keby indukovať túto expresii alebo produkcii proteínov, ktoré v NG2 gliách, ktoré sú typické pre astrocity. Tak. Táto subpopulácia je pre nás veľmi zaujímavá, preto sme sa aj v našom poslednom výskume ňou zaoberali. A tu sme teda identifikovali až 5 rôznych subpopulácií NG2 glií, pričom tam boli tie také ako keby... Tu si pozrieme iba teda, čo sa deje po ischemii, pretože pred ischemiou je to také ako viac menej v pohode. A po ischemii teda sme identifikovali NG2 glie, ktoré sú ako keby tie také klasické, základné. Pak takzvané spící NG2 glie, čo sú viac menej bunky, ktoré sú charakteristické tým, že nie sú ničím charakteristické. Oni majú v podstate ako nízku expresi všetkých možných génov a podobne a sú naozaj pravdepodobne tam na to, aby čakali, keď príde nejaký, dajme tomu, inzult mozku a vtedy sa nejak aktivovali. Keď si to porovnáte so zdravým mozkom, tak ich populácia ako keby klesla, čo si my vysvetľujeme tým, že oni sa aktivovali a zmenili sa na tie také základné NG2 glie, ktoré dávajú vznik oligodendrocytom. To znamená, toto je tretia subpopulácia NG2 glií, tie, ktoré sú podobné oligodendrocytom a neskôr diferenciujú v zrále oligodendrocyty. Ďalšia subpopulácia sú také tzv. Mitotické a migrujúce NG2 glie. To sú také bunky, ktoré v podstate pricestovali po tom, ako zaregistrovali nejaký problém z okolitých oblastí mozku. A tie sa teda docela tiež namnožili po ischemii oproti normálnemu stavu, zdravému stavu. A pre nás teda najzaujímavejšie sú populácie NG2 glií, sú tie, ktoré sú podobné astrocytom. A v tejto studii sme objavili teda nielen, že produkujú proteíny, ktoré sú typické pre astrocity, ale tá dôležitá vec je, že produkujú aj proteíny, ktoré sú dôležité pre kmeňové a progenitorové bunky. A jeden mesiac po ischemickom poškodení sme dokonca objavili niekoľko NG2 glií tohto typu, ktoré mali, ako keby produkovali proteíny typické pre neuróny. Takže je dosť možné, že okrem kmeňových buniek práve aj NG2 bunky majú tento neurogénny potenciál a sú schopné ako keby regenerácie nervové tkáne po ischemickom poškození. Bohužiaľ týchto buniek bolo ten mesiac po ischemii docela málo a my si to vysvetľujeme buď tým, že ako keby
ischemia pořádně nie je ako keby dostatočný impuls na to, aby sa začali vo veľkom diferencovať neuróny, alebo že to prostredie mozkovej kúry, kde vlastne my meriame tieto bunky, je ako keby také nehostinné preto, aby sa mohli diferencovať v podstate, čo chcú. Ona nejaká tá homeostáza tam musí existovať aj počas ischemie. A preto by sme sa radi v ďalších našich štúdiách zamerali, v podstate skombinovali tieto naše poznatky a skúsili skrížiť myši, kde vieme aktivovať alebo inhibovať Wnt signálnu dráhu, spolu s myšami, kde vidíme červené NG2 bunky a zistiť, čo s nimi robí vlastne táto modulácia Wnt signálnej dráhy. Už máme ako keby nejaké prvotné výsledky a zatiaľ sme v podstate potvrdili, že keď aktivujeme túto Wnt dráhu, no tak klesá diferenciácia NG2 glií do tých rúžových, do tých ako keby, ktoré sa chcú diferencovať v oligodendrocity. Dôležité je tiež podotknúť to, že tá Wnt dráha, ako som spomenul, je zodpovedná aj za, alebo reguluje proliferáciu buniek a to môže byť problém vo výskume, pretože tým, že máte neustále aktívnu túto dráhu, no tak ona môže spôsobovať rôzne nádory. A preto by sme sa my ďalej radi zaoberali aj tzv. mRNA terapii, čo je vlastne spôsob, akým dostanete nejaký proteín, ktorý chcete skúmať, alebo tento proteín dokáže aktivovať, dajme tomu, Wnt signálnu dráhu. Dostanete ho do mozku v podobe mRNA. Tá nie je taká stabilná ako v tých DNA, v tých myšiach, ktoré sme používali doteraz. A táto mRNA väčšinou vydrží v organizme len tak asi 2 dní, dajme tomu, potom degraduje, ale medzi tým sa z nej dokáže ako keby tou transláciou vyrobiť dostatočné množstvo proteínu, ktoré by malo vedieť ovlivniť nejaké tie funkcie glií. Takže toto je náš asi najbližší cieľ, ktorému by sme sa chceli venovať a takto v podstate ako keby podporiť tú regeneráciu nervové tkáne po ischemickém poškození mozku. Takže už sa blížime ku koncu, takže rád by som teda poďakoval mojim kolegom z oddelení bunečnej neurofyziológie, tiež našim grantovým agentúram, ktoré podporujú náš výskum a v neposlednom rade vám, že ste si našli čas dneska a prišli ste sa pozrieť na to, čo som vám chcel odprezentovať. A moju prednášku by som teda uzavrel tým, že ak som vás neodradil až tak moc, tak máte šancu vidieť buď mňa alebo kolegov ešte na rôznych popularizačných akciách, ktorých sa účastní náš ústav. Tento rok sú to dve tie také najväčšie akcie, čo je Veletrh viedy a týden Akadémie vied Českej republiky. Takže ak máte záujem, tak neváhajte kontaktovať naše PR oddelenie, dole máte kontakt a oni vám určite radi pomôžu a nasmerujú vás. Po prípade ďalšie informácie môžete určite získať aj na našich sociálnych sieťach ako Facebook, Instagram a všetky možné ďalšie. Takže nás sledujte, lajkujte a ďakujem za pozornosť.